Takže dámy a páni, vítam vás späť u našej minisérie na hororovku Left Alone. Ja viem, že ďalší part vychádza hodne dlhú dobu, než ten prvý. Ale toho nikoho neserie, že? Toho nikoho neserie. Pekne to dohráme. A ideme na to. Minule nám písal, ja som aj zabudol kurník, jak sa to vláda. Jasne, týmto približujeme. Ja som Šulín. Kvečkom prebijam baterku, F-kom ju takto ondieme. Jo, P-čko je telefónas. A to je asi všetko, čo budeme potrebovať. A-čkom samozrejme interagujeme. Dobrý deň, záchody. OK. Nemyslím, že som prvý človek, ktorý navštevuje... Čo, po zabíjaní? Sú tu znaky vandalizmu a graffiti na stenách všade. Triedy vyzerajú proste poničené. Jasné. Vyzerá to tak, že proste sa ani sa proste nezaujímajú o to, aby proste túto školu úplne zamkli. OK, proste vlaké vecičky. Rozumieme. Haló? Záchod? Toaleťák! Oh, to je ono. Pekne trojvrstvový. Oh, dobre. Otvor ten záchod. Prečo tu je dole prkno a tu je hore? Nebudem riešiť. Pretože sa mi zdá, že by som to mal otvoriť. Ale je to... jemu sa nechce. Trieda. Ja som kus... Chuja. Ja som si zase prebil. Otáznik. OK. Takže tu niečo potrebujeme, ako to tak vyzerá. Pretože keď nám to píše otáznik, tak niečo potrebujeme, takže sa sem budeme musieť vraciať. To sa mi nechce. Ne. Kalkulačka. Jej. Základka Times. Čo? Jo, samé graffiti. Piča tam! Neklopať! Spravia toto pre teba? Čo? OK. Teacher report. Tu máme záznamník? Ale tam nič očividne není. Dobre. Pra-pa-pa-pa-pa-pa. Tam sa tam bliká svetlo. Jej. Matiku! Ja chcem ísť... Dobre, už viem prečo žiaci neznášajú matiku. Haló? Prosím, posaď sa a naloguj sa do počítača a začni tam, kde si naposledy skončil s prácou. OK. Divné. Ale toto bude asi počítačová miestnosť, čo? Logicky. Tak. Čo potrebujeme? Crowbar, OK. Páči dielko. Ale hra nás vedie sem. Ja tu nechcu. Dobre. Stále beží týmito halami.
Vypadni, pokiaľ ešte môžeš. Kto tu beží týmito halami? Kto tu beží týmito halami? Krabička. Krabička. Ježiš, to je zase čítaničko, to nebudem radšej čítať ani, lebo to sa mi nechce. Mr. Andrew, OK. 2009. Security room. Počítačová laborka. Né. Žiadne muchy. Čo to bolo? Záchody. Gymnázium. OK. Prečo musím ísť na poschodie? Radšej za sebou zavrem. Jej, aký krásny cute dogo. No, bohužiaľ celá hra není cute. Robíš si srandu? Need keycard. Takže mi chceš povedať, že sa musím vraciať. A pravdepodobne... na druhú stranu. No neviem, ale nechce sa mi nič. Potrebujem len kartičku poistenca. Computer room key. OK. Takže aký upratovač. Tu potrebujeme poriadne poutierať, lebo ty kokos, tu sa niekto pošťal, že to normálne až tu. Že normálne až takáto farba tu vyletela. Ale ja nechcem. Počka, ja som sa vrátil. Nie. No jasné. Tu je to zabarikádované. Niekto tu sa poriadne naštval. A zničil to. Wow. Pekné. Že na všetko potrebujem. Posratý crowbar. Pekosi, nesmieš sa bať, je to nerealistické. Jo, tuto potrebujeme keypad, to mi je úplne na nič.
Computer laborka. Tu niečo získame. Musíme. Inak ma nič. Windows Vista! Windows Dogo. Prečo je tuto tá čierna chmuja? To je gulatá a tuto to vyzerá ako štítok. Abo ako štít. Divné. Date. 1.1.10. Jedna, jedna, desať, wow. Ne? Čo je? Prestaňte klopať. Jak sa skrčím? No, neviem. Potrebujem toto. Proste toto potrebujem. Prestaňte. A jedna. Ne. Neviem, čo mi hento pomohlo, ale okej. Okay. Ale akože vážne neviem, čo mi to pomohlo. Baterky. Ale čo tu mám robiť? Ježišmaria, toto je hrozné. Date 1.1.10. OK, takže pravdepodobne niekde viem, že mám dať 2.4.6.7. 2.4... Nie, re... 2.4.6.7. No jo, máme to. School lights, OK. Memory stick. Yeah. Dobre, máme tu nejaký note? Buď sa musíme vrátiť sem. Ktorý ja som ďalej nepozeral. Alebo... Tam na začiatok. A vyzerá to, že na začiatok. Či na začiatok. Moc sa mi nechce. Thank you.
ZTFU. Tri, jedna, dva, devať. OK. Tri, jedna, dva, devať. Ja sa to už nechce hrať. Tri, jedna, dva. Ja nechcú. Ja nechcú. Dobre. Dole. Ahoj. Čo je, kamarát? Bulb. Stále ale potrebujeme crowbar. Potrebujeme toto. A tuto už nič není, že? A sa len toto tu máme. OK. Ale ja si myslím, že nás už niekto bude naháňať. Neviem, prečo mám taký sprostý pocit. Keď tam bol len ten trpazlík. Piča tam! Čo to tu prasklo? OK. Crowbar, crowbar. Máme crowbar. Máme crowbar. A teraz by to chcelo safe a dať mi pokoj na dneska, prosím. Still all a lie. Cover up. Čo? Shall I make you my next pet? Čo? Ke zvieratko. Okej, škôlka. Žimare, ja som teraz ticho, lebo ja sa nechcem laknúť.
Nie. Potrebujem. Ja nechcem už to hrať. Prosím, dajte mi checkpoint. Ja neviem. Need a fuel. Ale ja nemám. Fuel. Áno. Toto je hrozné. OK. Dajte mi pokoj, ja nechcem mať žiadne flashbacky. Ty kráso. Wow. Neviem, kde je Mike. A na čo bolo toto všetko, mi povedz. Keď som sem išiel, že ak tu nič není. Ne. OK. Bože, toto.
Proste to by bolo najlepšie. To brať. Páčidlo. Otvoriť. Ísť do Rici. Že nie. Hra si povie, že... Proste musíte... Musíte tu ostať. Lebo sme sadistické svine, ktoré tu dávajú checkpoint raz za hodinu, ty kokso. Power switch. No vlastne. Dajte mi pokoj. What? Dobre, vraciame sa späť. Ideme to tam dať. No veď, to tam dávam, ne? Kde to mám dať? Krása, toto je hrozná hra, normálne. Neodporúčam ju hrať. Lebo... Ja tu nemôžem mať ani checkpoint, rozumiete? Ani checkpoint, ani si to save-nu nemôžem. To je proste hrozné toto. To je strašná hra. Ja rozumiem, že je to indie hra, kde... ktorá je kratšia. Ale to kurník neznamená, že to nemôže mať žiadny checkpoint nikdy, nikde, po žiadnom progrese. Kurník. Napríklad teraz som v boiler roome mohli dať úplne pohodičke checkpoint. Úplne pohode, mohli ho tam dať. Prečo tam nedali? Bože. Huh.
To je nič. Ty kráso. Beš do keľu. Ale aspoň viem, že idem dobre. Jo, takto. To už chápem. Poď, utekaj. No tak, pumpuj to tam. Well, dobre, to si musím pozerať, bohužiaľ. OK. Čiže už viem. Tak poď. Nice. No, máme to. Tak prídeš? Tak príď. Čo klopeš? Môžeš prísť, máš tu voľné. Tá ďal to čop čop. A čo keď tá ďal to? Tak nič. Te čurák! Saving. Yeah. Dáme páni. Máme safe. Čo znamená? Ďakujem, že ste si pozreli tento part. Na budúce to pravdepodobne buď dohráme, alebo až o ďalšie dva party, ktorý ďalší diel bude určite zase asi o 3 týždne, pretože ty vole, táto hra je fakt taká geniálne kreténska, že normálne ma pomaly ani už neprestáva baviť, ale je taký okos. Musím povedať, že atmosféricky je to fakt docela dobré, táto hra. Atmosféricky sa im podarila. Táto hra je dosti strašidelná, aby sa dalo povedať. Atmosféricky, teda nie jumpscare-ovo, pretože tam jumpscare nebol zatiaľ žiadny. Teda ak nerátame to kuknutie toho decka na mňa, že ahoj, poď sem. No, takže tam nebol v podstate zatiaľ žiadny. Uvidíme, ak to bude nabrať. V podstate, ako keby toto bola tretia kapitola, by sa dalo povedať, pretože vždycky to trvá 30 minút, než dajú checkpoint. To znamená, že asi pravdepodobne po kapitolách. No, uvidíme. No páni, pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať určite like. Pokiaľ sa vám môj content páči, zabudnite dať odber. Vedľa odberu zvončeka, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. No a zase ďalej najviac pomôže. Takže sa majte a adios amigos.